Toto je vodovodná trúbka. Vyzerá ako nová, veď aj je nová, ale aj nová trúbka môže mať toho dosť a niečo vyviesť. Nuž a my si odmeriame, koľko toho stihne nová, ale štrajkujúca trúbka vychrliť, kým vy zažívate úspešný deň v práci. Ubehli 2 hodiny. Už ste stihli očariť šéfa na prvom pracovnom mítingu a zaflirtovať si s kolegyňou v kuchynke. Vaša vodovodná trúbka stihla naplniť váš milovaný bytík 1500 litrami vody. Ale deň sa ešte nekončí. Počas vášho dňa naša prasknutá trúbka vychrlí 6000 litrov vody. Ak by to nepretekalo k susedom, tak máte zaplavený celý byt. Ale ono to asi preteká. Ak ste poistení v Grupame, všetko sa vyrieši. Škodu vám zlikvidujú do 10 dní. Ak tam náhodou poistení nie ste, tak buďte. Je to jednoduché, kliknite sem.